Zprávy televízie Severka. Súboj o postup do budúceho ročníka Fortuna Ligy sa stáva čoraz zaujímavejším a napínavejším. Na čele Doxbet Ligy boli pred zápasmi 8. kola nadstavbovej časti 3 50-bodové celky v poradí Prešov, VSS a Lokomotíva Košice. V tesnom jednobodovom závese za nimi bol 4. Liptovský Mikuláš. A práve jeden z uchádzačov o postup, futbalisti VSS Košice, prišli v nedeľu do Strážova na zápas s domácim B družstvom MŠK Žilina, ktorému patrila priebežne 9. priečka. Bola to pre nás výzva proti Košicám podať dobrý výkon a poraziť ich. Samozrejme, myslím, že v poli sme celkom dobre kombinovali a tá hra si myslím, že bola celkom slušná, ale iba po 16, kde finálna fáza nám chýbala kvalitnejšia. Ale ja si myslím, že to bol dobrý zápas z našej strany a dobrá skúsenosť pre chalanov do budúcna. Všetko najdôležitejšie v zápase sa udialo v prvom polčase. Prakticky z prvého útoku dali hostia úvodný gól stretnutia. Stalo sa tak po 8 minútach hry. Po Mukendyho zákroku na domáceho tlacháča sa k lopte dostal Kamil Karaš a jeho center poslal z prvej do siete Dalibor Takáč. Žilinčania mali možnosť vyrovnať v 17. minúte, kedy za faul Navala nariadil rozhodca Ihring pokutový kop. Tomáš Hučko však ponúknutú šancu zahodil a navyše dostal za faul na brankára Ružinského aj žltú kartu. Pri druhom góle hostí si Mukendy v 16. rukou odhodil domáceho Hanska a strelou po zemi prekonal vybiehajúceho Mandousa. Super ukázal svoju kvalitu, svoju silu, hlavne pri počas, keď v podstate z dvoch šancí dali dva góly. Myslím, že dosť dôležitý moment bol, že sme nedali pokutový kop na 1-1, možno ten zápas by bol úplne iný. Potom si myslím, že hostia takou ujmunou hrou v obrane ubranili ten výsledok. V druhom polčase si už hostia svoj náskok ustrážili. Dali dokonca ešte jeden gól, keď po strele Karaša doťukol loptu do siete Jurčo, ale ten bol v postavení mimo hry a tak sa stav stretnutia 2-0 pre hostí nemenil. Z našej strany to bol, poviem, pred zápasom veľmi ťažký zápas, lebo sme vedeli, že hráme proti dobrému mladému kombinačnému mužstvu, veľmi dobre silnému na lopte. Čiže tomu sme sa chceli, aj sme sa prispôsobili a ja si myslím, že poviem takou svojou skúsenosťou, predsa len máme skúsenejšie mužstvo, sme ten zápas zvládli, za to sa veľmi teším. Do konca nadstavbovej časti zostáva odohrať ešte 4 kolá. Žilinčania v tom najbližšom cestujú do Bardejova, Košičania privítajú doma poslednú rezervu Slovana Bratislava. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.